Trochę tutaj systemowo zamigałeś. Spróbujmy to zrobić w Pajotemie, tak? W polskim języku migowym. Tak, no to teraz spróbujemy to na Pajotemie. Straciłam słuch, bo w czasie wojny, jak byłam małym dzieckiem, zachorowałam na zapalenie opon mózgowych. Moja mama oddała wszystkie kosztowności pewnemu Niemcowi, a on w szpitalu dał mi zastrzyk. To uratowało mi życie. Trzydzieści. Czterdzieści. Pięćdziesiąt. Sześćdziesiąt. Odsuzování prezidenta Havla není na místě. Je všechno lepší, vyšší, kultivovanější, vyzrálejší a méně takové a makové. Pokud by to tehdy v domovině mělo proběhnout, muselo by to přijít z ciziny. A stejným způsobem je třeba přistupovat i k prezidentu Klausovi a k prezidentu Zemanu. Thank you.
можеш убить немца пулей, убей его штыком. Ospravedlňujem sa, ale nepovažujem za hrdinov tých, ktorí sa v 50. rokoch dostali do väzenia. Áno, títo ľudia trpeli, ale nikto z nich za svoju vec dobrovoľne do väzenia ísť nechcel. Skutočný heroj je pre mňa ten, kto ide na popravisko dobrovoľne. A čo ten váš brat? Miroslav. Som si vedomý, chcem povedať, plne chápem, prečo bol môj brat Miroslav vyškrtnutý zo strany, ale garantujem, že zmením jeho správanie a presvedčím ho, aby rozmýšľal správne o našom socialistickom zriadení. Ja nepamätaj, že ja inscenácií, 6 krajín, 5 festivalových dní a 40 podujatí v sprievodnom programe. Fundamentals. Hľadajte s nami základné hodnoty na Medzinárodnom festivale Divadelná Nitra od 22. do 26. septembra 2017. Viac informácií na www.nitrafest.sk.